Ahojte, dnes vás vítam v obci Výčapy Opatovce, ktoré sú vzdialené iba 10 minút od mesta Nitria. Máme priamy smer na Topolčany, no a práve sa nachádzam v tomto krásnom domčeku, ktorý vám ponúka strašne veľa možností. Prečo? Pretože si ho môžete zrekonštruovať podľa vlastných predstav. Máte veľa možností, ako si ho prispôsobiť. No a samozrejme, čo sa týka obce, tak je tu kompletne občianska vybavenosť, ale najprv vám ho ukážem. Tak čo na to hovoríte? Obec má kompletnú občiansku vybavenosť, pre detská zmrzlinu a pre dospelákov vlastné divadlo. Tak ak vás táto obec a táto nehnuteľnosť zaujala, neváhajte mi zavolať a rád vám ju ukážem osobne. Majte sa pekne.